Teraz budem natáčať a budem sa snažiť pušnúť Stua. A budeme sa ešte rozprávať o mojom Discord serveri. A tak. Už mám aj Lily na 30. Ako už s ním teraz nehrávam. Najskôr skúsim dať týchto Spajka, Edgara a Rika na max tier, alebo na 900, alebo tak. A potom uvidím. Nechcem mať všetkých na max tiere. Neskôr chcem dať všetkých na 40 a potom pošiel ďalej. Prečo všetky mená majú otáznik? Sa mi aj v minulom kole stalo, iba neviem, či som to aj natáčal. Sa mi zdá, že nie, ale dúfam, že sa vám páčilo to video o Star Parku. Som ho dlho strihal a zase mi to seká. Dlho som ho strihal a natáčal, takže uvidíme. Môžem ešte aj niečo také podobné natáčať. Len mi dajte komentár alebo niečo také. A keď sa mi to video s Brown Challenge-ami podarilo, to bol asi jediný komentár, že skočil do potoka, tak môžete mi teraz napísať komentár a dám to ako, že medzi tie Brown Challenge a budem ich plniť. Takže môžete dať a snažím sa dosiahnuť ich 100 odberateľov. Takže mne to tu seká. Môžete mi dať aj všelijaké otázky. Takže tak. Môžete mi okomentovať video, či mám dobre, alebo či by ste ho chceli inak vylepšiť. Čo robím bola vás zle, čo by sa vám páčilo. Plánujem ešte hrať ako, že by som hral inú hru, Geometry Dash. Tak mi môžete napísať do komentárov, či ho mám hrať, či by sa vám to páčilo. Poľa by to bolo dobré. Uvidím podľa vás. Druhé miesto je tiež dobré. A naozaj dúfam, že sa vám páčilo o Star Parku. Môžete mať už aj tú novú ikonku, tuto. To sa mi zdá, že aj Šteps dal, aj ten Super Sammy prechod na ikonku. Takže tak. A dúfam, že ste si ho už aj otvorili z shopu. Toto. Takže tak. Neviem, či by som mal ešte aj natáčať, že čo mi padlo, že napríklad z tých Stardropov, čo máte zadarmo v shope, nevedel som, či by som mal to mohol natáčať, či by sa vám to páčilo, lebo ja by som chcel, aby ste ma sledovali, aby ste ma sledovali a
aby som stále nenatáčal o jednej hre. Možno vás baví iné aj hry. Tak. Ak chcete, môžete si aj so mnou zahrať. Aj keď by ste nechceli. Takže ja sa tie videá snažím strihať. Ešte sa stále učím editovať. No uvidíme, veď. Dúfam, že to bude dobre strihanie. Že sa vám bude páčiť. To tu zase seká. Sme stále traja, dúfam, že aspoň dáme druhé miesto. A prosím, napíšte mi dole do komentárov, či by sa vám páčilo video s hlasom alebo bez hlasu, s pesničkou alebo bez pesničkou. A môžem jedno video spraviť podľa vás. Ako v pláne mám ešte toho dosť natáčať. No a dúfam, že sa vám to bude všetko páčiť, no. Ja sa ako snažím. A dúfam, že sa to vyplatí. Kamo, toto je logika Brawl Starsu. Mám 2 winstreaky. Mám 0 a mám zase 0. To sa mi aj dávnejšie, keď som dostal minus 6 alebo 7, ale dostal som zase plus 6 alebo 7, takže to bolo úplne, že to som... No. Môžete si aj na mojom Discorde, mám tam ešte, budem chcieť dávať súťaže, ale ešte neviem, budem z Brawl Starsu dávať súťaže. Takže tak. Dávam tam zatiaľ takú súťaž. Tam napíšete, môžete každých 5 alebo 10 minút, už neviem. A dostávate pôjde z také coiny a kto má najviac, tak vyhráva. Ja mám zatiaľ najviac, takže a sa mi zdá, že najviac. Na jednom serveri mám asi 2000 a taký jeden, ktorý má prvý miesto, tak on má asi približne 11 000. A mám druhé miesto, takže tak. A dúfam, že ma sledujete aj na Instagrame. Dal som tam nedal žiadny príspevok, ja viem, ale zase skôr sa snažím na YouTube natáčať tak. Snažím sa ako aj inšpirovať od iných youtuberov. Ako, neviem, či to dobre vyslovím, ale Gunnar, to je dobrý hráč Brawl Starsu. Snažím sa, aby som dala tie prvé až druhé miesta v Brawl Starse a tak. No, tam toto hru už budem asi natáčať.
minulé video o tom Starparku mi trvalo dlho a som ho strihal už neviem ani ako dlho. Asi takú pol hodinu, alebo 20 minút. Potom 2 hodiny sa mi nahrávalo, takže tak. Ale na mojom Instagrame môžete vidieť, ako tam dám video a môžete ho vidieť medzi prvými. Takže tak. Ahojte, uvidíme sa v budúcom videu.